Jarmoky sú obľúbenou tradíciou a atmosféru toho michalského si vďaka príjemnému počasiu mohli Mielčania užiť v poslednú septembrovú sobotu naplno. Úvod patril okrem dýchovej hudby Mijavci aj postavičke Strička Trgalu, ktorý v spoločnosti dvoch mijavských žandárov spolu s prednostkou mestského úradu jarmočný deň otvárali. Porádek a kázeň musí byť! Teraz všetci odčúvajte, nebavte sa, Stričko Trgala má niečo dôležité povedať! V moci úradnej sa vám všetkým domácim aj prespolným na známosť dáva, že sa bude v Čilek Michalský jarmek otvárať. Zahoďte svoje starosti, ktoré máte a dobre sa bavte. Vitajte na Mijave, vitajte na Michalskom jarmoku. Týto je Michalský jarmek oficiálne otvorený. Sú pripravené ľudovo-umelecké stánky, samozrejme predajné stánky, jarmočné atrakcie, občerstvenie, no a v neposlednom rade kultúrny program, ktorý je zložený viac menej z domácich súborov a telies, ale máme tu aj nové, máme tu hudobnú skupinu Kaverdži alebo country skupinu Gebula. Za pár rokov láska stráca by. Aj keď máme na to veľa dní, ako spolu bývať, ako spolu žiť, po hádke sa nerozlúčiť. Len rieka to vie, nikomu nepovie, tú stranu to mora. Čo sa týka sprievodných podujatí, tými boli dve výstavy. Za hlavným pódium mali svoj priestor členovia oblastného výboru Slovenského zväzu chovateľov, ktorí tu vystavovali širokú paletu čistokrvných plemien holubov, hydiny, králikov, exotického vtáctva i malý hospodársky dobytok. Druhou bola súťažná výstava fotografií, nainštalovaná pri kultúrnom dome Sámka Dudíka. Tento rok sa zúčastnilo 5 detí, teda juniorských, a 23 dospelých a dokopy je 139 fotografií. Aké témy na tých fotografiách prevládajú, alebo teda aká fotografia prevláda? Je to tu veľmi pestré, je to tu od prírody, cez portrét, rôzne fotografie oblohy, zvierat a podobne. Víťazom v hlasovaní poroty sa stal v kategórii dospelých Peter Škodáček. V juniorskej kategórii to bola Julia Majerčáková. Tá v tejto kategórii zvíťazila aj v hodnotení verejnosti. A v kategórii dospelých najviac červených nálepiek od ľudí dostal za kolekciu fotografií Peter Baláš. Vždy asi to vrcholné podujatie sú kopaničiarske majstrovstvá v jedení slivkových gulí. 4, 3, 2, 1 a idete jesť a žiadam 2 minúty. Sú tam 4 kolá. Prvé kolo sú domáci, druhé sú cespolní, tretie je folkloristické, zostavené z súboru, folklorného súboru kopaničiar. Tu sa krmí rukou. Vek ťažko odhadnúť. Takže uvidíme, čo bude. Ale máte za sebou prvú minútku, vážení. V tých prvých troch kolách sa súťaží počtom 10 gúl sa dá na tanier. Súťaží sa 2 minúty. Kto za tie 2 minúty zje najviac tých gúl, ktoré sú omakované
tak ten je víťaz. Do finále sa vlastne dostávajú víťazi týchto jednotlivých troch kôl, ktoré vlastne ide potom 4 minúty súťažia a z toho celkový vyjde víťaz. Začneme teraz, nech sa páči, idú 4 minúty. Chceme mať rekord. Aký bol ten rekord? V ktorom ročníku sa podarilo tých slivkových guli zjesť súťažiacim najviac? Mám taký pocit, že to bolo v ročníku 2012 a bolo to 54 gul. Tento rekord sa síce prekonať nepodarilo, no obaja finalisti, ktorí napokon kvôli zhode museli o víťazstvo zabojovať v rozstrele, mohli byť so svojimi výkonmi spokojní. Veľký potlesk patrí Eve, ktorá zjedla 24 guli. Dohromady zo všetkých troch kôl. 24, gratulujeme. Gratulujeme, Euka. Bolo to super, ale bolo to tak tesné. Ale o jeden kus, 25 kusov zjedol Peťo z folklórneho súboru Kopaničiar. Gratulujeme. Šuhaj pod našim okienkom. Stojí prežalo ste nám na vola, otvoržený praječka moja. Stojí prežalo ste nám na vola, otvoržený praječka.